Máme dobodaného muža našeho na parkovisku pred Rugentom. Počkaj, toho niekto dobodal pri nemocnici? Nie, niekto videl, ako ho vyhodili z auta. A bude mať aj nejaké trvalé následky? To v tejto chvíli ani pán Boh nevie. No. Aj Oliver pôjde do neba tak ako maminka? Nemyslím si, že vám viem nejako pomôcť. Nie, ja si myslím opak. Vy ste predsa niekoľko rokov prežili u Richarda Dobeša však. A ja sa o teba postaram. Dobre, a ja sa postaram o pani Rakovskú. Čo do mňa potrebujete? Čo to je? Obálka. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.